20. septembra sa na Domaši konalo pracovné stretnutie Rady pre rozvoj Vranovského okresu za účasti splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre podporu najmenej rozvinutých okresov Antona Marcinčina a jeho expertného tímu. Cieľom stretnutia bolo vyhodnotenie doterajšieho plnenia akčného plánu z pohľadu už schválených projektov a finančných zdrojov a zároveň vytýčenie prioritných aktivít a projektov pre najbližšie obdobie. Splnomocnenec vlády zvolal toto poradu z akčného rádov okresu Vranov nad Topľou kvôli tomu, aby sme upresnili si predelenie finančných prostriedkov a rozvoj pracovných miest. Súčasne sa zhodnotilo, koľko z regionálneho príspevku je vyčerpaných, koľko finančných prostriedkov z nie je vyčerpaných a koľko je z rozvojových fondov a Európskej únie. Padli aj návrhy na to, ako uľahčiť čerpanie regionálneho príspevku. Načrtli a navrhli konkrétne riešenia a potrebu urýchliť vyplácanie regionálneho príspevku, zainteresovať jednotlivé ministerstva, využívať štrukturálne fondy a aj reštrukturalizovať spôsob formovania právomoci okresnej rozvojovej rady. Informovali sme pána splnomocnenca vlády a jeho tím o tom, že na okresnej úrovni sme pripravení na čerpanie regionálneho príspevku, sme pripravení na tvorbu pracovných miest. Okresná rada, okresné rozvojové centrum vytvorilo podmienky na to, projekty sú, investičné zámery sú, podnikatelia chcú rozvíjať svoje firmy. Na okresnej úrovni sme naozaj pripravení, žiadame trošku pružnejší servis a pružnejšiu spoluprácu s ústrednými orgánmi. Prvou prioritou pre nadchádzajúce obdobie má byť priemyselný park vo Vranove. Podpora podnikateľov v okrese, možnosť vzniku 400 pracovných miest práve v súvislosti s priemyselným parkom, čiže tomuto sa chceme venovať na komisii, ktorú má ministerstvo hospodárstva zriadenú pre tento účel. Z pohľadu mesta Vranov čakáme jednak, že sa rozbehne čerpanie regionálneho príspevku na poradenské centrum, ktoré by následne komunikovalo s podnikateľmi, ktoré by robilo servis pre podnikateľov, aby mohli dávať žiadosti o eurofondy. Taktiež máme tam projekt, ktorý sa týka priemyselného parku. Aby sa nám podarilo postaviť halu, hneď máme 30-40 pracovných miest, máme záujem o zamestnanie v takejto hale, pretože nie každý podnikateľ si dovolí postaviť halu, ale ak by sme mu ju postavili my v priemyselnom parku, hneď tam nastúpia ľudia, hneď by sa zamestnávali ľudia. Taktiež proces vysporiadania pozemkov v priemyselnom parku. Sme očakávali, že už budeme môcť čerpať tieto prostriedky. Máme viacerých podnikateľov, ktorí chcú prísť do priemyselného parku, ktorí sme dali do akčného plánu. Ak dostanú príspevok tzv. Investičné stimuly, vytvárali by pracovné miesta. Očakávame, že ozaj trošku pružnejší bude celý ten systém. Druhou stanovenou prioritou je podpora a rozvoj cestovného ruchu v súvislosti s Domašou. Myslím si, že práve v tejto oblasti sa dosiahol najväčší pokrok. Dneska máme jasný plán, máme manažerskú organizáciu, oblastnú organizáciu cestovného ruchu, ktorú okamžite podporíme, aby mala ľudí na plný úväzok, a ktorá posúdi, ktoré projekty je možné realizovať v oblasti Domaše v priebehu mesiacov, čiže ktoré vieme podporiť, takisto posúdi, akým spôsobom pripraví návrh rozvoja modernej Domaše po 50 rokoch, ktoré Domaša vlastne má v tomto roku. Podporené by mali byť aj projekty v oblasti školstva a pôdohospodárstva. Máme tu strednú odbornú školu, ktorá zdá sa bude úspešná a získa okolo 700 000 IROPu na svoj rozvoj. Máme tu ďalšie stredné školy, ktoré dostanú príspevok z regionálneho príspevku a takisto to gymnázium, ktoré veľmi úzko pracuje a pripravuje zamestnanie nie len stredoškolských vzdelaných, ale už aj s možnosťou pokračovať na vysokej škole a zamestnať sa priamo v Bukovze. Potom sme samozrejme rozprávali o oblasti pôdohospodárstva, menších podnikov, odbytového združenia a ďalších. A rozprávali sme sa o tom, ktoré projekty predloží centrum ešte tento rok a ktoré projekty zahrneme do roku 2018, kde bude uvedené už aj to financovanie a kde sa nádejame, že financovanie bude realizované podobným spôsobom ako ešte v roku 2015, čiže o mnoho jednoduchšie, o mnoho promptnejšie. Predpokladáme, že aj v priebehu tohto roka sa niektoré zámery podaria. Už sú podpísané v našom okrese 4 zmluvy, týkajú sa aj obecných úradov, týkajú sa aj škôl, týkajú sa spolupráce so samosprávnym krajom. Očakávania sú veľké, veríme, že trošku sa nám podarí rozhýbať celý tento akčný plán.